mikrofóni dnešného zastupiteľstva po krátkej predstavke prejdeme k bodu 7.2. Vítam aj pána poslanca Krochmana. Predložím dôvodovú krátku správu. Na poslednom vlastne zastupiteľstve bolo schválený pridelenie bytu pre pani Zuzanu Karabinošovu. V podstate jedná sa o byt, ktorý bol uvoľnený z toho titulu, že pán bývalý nájomca odchádza a požiadal o ukončenie nájomného vzťahu prebehu mesiaca december. Vzhľadom na to, že v podstate aj takým jasným, takým nejakým spôsobom to neoznelo, o koho osobu ide, lebo to bolo v podstate, je to veľmi dôležité, ja som si to hľadal, myslím, že som aj veľmi záležený na to, aby ste o tom vedeli, pretože priznám sa, že úprimne, ani v tej chvíli mi to reálne nenapadlo, že sa jedná o našu súčasnú zamestnankyňu. Nejde totiž o to, že by bola zamestnankyňou, to nie je tento problém, ale ide o to, že mal so, aj hlavne chceme, aby ste o tom vedeli a hlavne, aby to nebolo povedané, že sme si tu nejakým spôsobom takto rýchlo aj schválili, že ani sa povedali, nevedeli, o koho sa jedná. Len to je dôležité vnímať to takto, že neschváluje sa to byť ako pre zamestnanca, to nie je typický zamestnanec kmeňový, ktorý je tu na dobu neurčito podobne, je to zamestnanec, ktorý momentálne je cez určitý projekt, to je tiež dôležité povedať, ale má aj reálne môžu aj vlastne, že sú plne splnené dôvody na to, aby takýto byt bol pridelený práve z jej osobného, rodinného nejakého poviem aj stavu a z hľadiska počtu detí a podobne, keď nemôžeme o tom viac rozprávať takto verejne. Ale každopádne chcem, aby ste to aj takto vnímali, že tento návrh nie je tým, aby sme vyšli usvetli súčasnému nejakomu zamestnancovi, ale reálne pomohli v situácii, ktorý to je. Čiže dovolili sme si to ešte raz predložiť a tým, že to je zamestnanec, musí byť schválený 3/5 väčšinou všetkých poslancov, také sú naše zásady, tak sme to chceli ešte raz tú tému otvoriť a reálne sa tejto téme venovať a verím, že aj schváli. Nech sa páči, otváram rozprávu k tomuto bodu, kto sa chce prihlásiť. Nie. Tak ale samozrejme, že si zmení trvalý pobyt. Čo nie? Pán poslanec si držil? Nie, zvolím. Čo nejaké otázočky? Tak ak nie sú, na to, že je potrebná trojtina väčšina, čiže je potrebných v podstate 7 hlasov za. Ak sú nejaké väčšie veci, ktoré potrebujeme k tejto téme vydiskutovať, kľudne sa pýtajte, ak nie. Ďakujem pekne, takže ukončujem rozprávku k tomuto bodu. Prosím o predloženie návrhu uznesenia. Ja som zase tým som schválil včerajší, lebo som včerajší schválili uznesenie pre uznesenie. Ďakujem pekne, ide o osobitný zeteľ, je potom na trochu na väčšina. Sú nejaké otázky, návrhy na zmenu úpravu? Ak nebudem hlasovať, kto je za to, aby sme schválili takto vedený návrh uznesenie, prosím zdvihne ruku. Jednohlasne. Ďakujem. Konštatujem, že uznesenie návrhu uznesenia bol schválený. Veľmi pekne vám ďakujem. Ďakujem pánu poslancovi, že došiel k tomuto bodu. Bola aj potrebné, asi to je veľmi vážime, že chcel tú tému vyriešiť a verím, že to pomôže tak, aby od 1. januára mala aj pani Tarvešová u nás reálne nové bývanie. Veľmi pekne vám ďakujem a prechádzame k tomu poslednému bodu, aby mi záver a dovolte mi, aj keď som už raz vám prijal pekné a príjemné sviatky, tak vám popriať ešte raz a hlavne aj v tej takej dobe, ktorá fakt to je najdôležitejšie, je zdravie a